koně boxoch. A štart v tomto okamihu bola veľká cena Raiffeisen Bank International 22. slovenské derby rovina Grade 3 na 2400 metrov odštartovaná a dopredu mierí Tempár Winfront, za ním z druhej pozície začína domáci Kilward, tretí je Monsieur Bashir a Decathlon sa drží až v druhom slede. Vedľa nej aj Shazam, pole uzatvára Lacleman. Konkrétnejšie to povieme teraz, kedy kone zatočili po prvý raz do cieľovej roviny v týchto dostihoch. Na špici je to Winfront, za ním Kilward, Monsieur Bashir a zvonku Sázava. Bariéru si drží Shazam, za ním Sterndeuter, Victory Tiger, Decathlon, Love Me, Cheeky Chappie, Buonarroti, Vajnach, Cazador a Lacleman. Takto za vášho potlesku smerujú do oblúka pred protiaľou rovinou a pole je pomerne roztiahnuté, takže tempo, ktoré tam nastavili Winfront a Sázava, neakceptujú všetci účastníci. Tretí zhruba dve dĺžky za lídrami cvála Monsieur Bashir, štvrtý Kilward, ktorého už Robert Čara upratal trošku ďalej od špice. Piatý pracuje Shazam, za ním Victory Tiger a Sterndeuter, Decathlon nečakane vzadu, vedľa nej Cheeky Chappie, za nimi ešte Love Me, Vajnach, Buonarroti a na posledných dvoch pozíciách sú to Lacleman a Cazador. V tejto chvíli Steven Hellin posúva Laclemana na vonkajšej strane dráhy bližšie špici a už je v druhom slede zhruba okolo 7. miesta. Ku koncu protiaľej roviny vedie dvojca Monsieur Bashir a Winfront, Kilward je tretí, Victory Tiger sa približuje, Sázava cúva na 4. 5. miesto, Zuzana Vokálková posúva Cheeky Chappieho na zhruba 5. pozíciu a Lacleman už je blízko, respektíve bližšie špici. Takto 400 metrov pred cieľom je situácia veľmi neprehľadná, ale Kilward už sa odputáva od svojich súperov. Kilward a Lacleman na prvých dvoch pozíciách 400 metrov pred cieľom, tretí Cheeky Chappie, štvrtý Monsieur Bashir. Do cieľovej roviny točia favoriti bok po boku. Po bariére Kilward, zvonku Lacleman a Cheeky Chappie. Pri bariére aj Monsieur Bashir a Speed rozbaluje Decathlon. Lacleman tesne pred Cheeky Chappiem, Zuzana Vokálková zhruba podĺžky za Laclemanom, Victory Tiger, Monsieur Bashir, Lacleman a Cheeky Chappie, ale je to súboj Nemcov, Lacleman alebo Victory Tiger, Cheeky Chappie tretí pred Love Me. Love Me sa rúti na vonkajšej strane dráhy, ale bude to cieľová fotografia medzi nemeckými koňmi a